to robí, pretože nevedel, prečo to robí. Lebo nevedel, že teraz na čo mám, chcel som sa naučiť karate a teraz maľujem. Na čo mám maľovať? Veď chcem robiť karate. Lebo nevedel, prečo to robí. Prečo mu to dal ten mister Miyagi, veľký karate bojovník, robiť namiesto tréningu maľovať. Je to tak so všetkým, čo sa deje, keď trénujete. Trénujete a neviete, prečo to robíte. Prečo si mám položiť fľašku pred seba a nepiť z nej. Lebo trénujete svoj spirituálny sval povedať nie. A keď ten mladík išiel do boja, pochopil, že nanášanie vosku, farby na farbu, je spôsob, ako sa môže vyhnúť úderom. Takže vedel vybrániť úder. Keď išiel na ňu úder, vedel ho vybrániť. Takže je to s nápojom alebo jedlom, čo máte radi. Keď sa môžete trénovať malými vecami, aby ste odolali a povedali nie, ako sme už spomenuli. Keď poviete nie dovoleným veciam, keď príde na tie nedovolené veci, tak budete vedieť odolať povedať ľahšie. 42. Aj s týmito malými vecami vo všetkom, ak začnete trénovať a pracovať na sebe, dostávate sa čoraz viac pod kontrolu. S jedlom nepotrebujete toľko jedla. Nepotrebujete toľko, lebo nepotrebujete toľko 5 krát jesť denne a vždycky sa napchávať. Aj keď je to povolené. Je to povolené, môžete vojsť do obchodu a kúpiť si to. Ale nie. Zázračné slovo je nie. A začnete sa lámať a vo veľkých veciach ste víťazom. Alebo ich budete mať lepšie pod kontrolou, lebo poviete nie. Rozumiete, ako som vám to vysvetľoval? Keď príde nedovolená vec, tak si poviete, predĺžite si až o pol hodinu. A možno sa to ani nestane. A nespravili ste hriech. Neurazili ste Boha. Boh ostal pri vás. Rozumiete? Poďme ďalej. 43. Už sme skoro. Ako viete, dôležitý je iba Boh a jeho vôľa. A to, čo robíte, keď konáte podľa jeho potrieb a podľa jeho zákona, to je podľa jeho vôle. Ak povie, že to nie je dovolené, poviete nie. A tiež z dovolených vecí si vezmete len toľko, koľko potrebujete. Pretože nie je potrebné toľko, koľko chcú vaše oči. Vaše oči chcú všetko. Stačí mi jedna čokoláda, nepotrebujem 4. Pochopíte to, ako začnete pracovať na sebe a budete len cvičiť a cvičiť a cvičiť. Najprv začnete s dovolenými vecami a potom prídu na rád nedovolené veci. A potom začnete aj tam vyhrávať. Získate spojenie s Bohom, čo je najdôležitejšie pred veľkým súžením. Lebo keď nie ste spojení s Bohom, ako vám to hovorím, pred veľkým súžením, tak vás roztrhá vo veľkom súžení. Nakoniec vám prečítam ten Žalm 50, aby ste pochopili. Takže tak. Poďme ďalej. 44. A tak povedzme, že sa uprostred dňa postíte celý deň bez jedla a pitia, keď niekto už robil pôst, máte bolesti hlavy. V prostriedku dňa po obede môžete mať bolesti hlavy, necítite sa ako keby ste omdlievali. A necítite sa dobre. Potom váš duchovný sval môže povedať, veď to nie je problém. A odmietnúť bolesť hlavy a pocit, ktorý nie je až taký príjemný. Rozumiete, čo s tým myslím? Chápete? 45. A ak sa ma pýtate, aký je môj cieľ, lebo ľudia sa pýtajú, aký je tvoj cieľ? Môj cieľ je kúpiť si 4 autá, mať 2 domy, 1 chatu a 1 loď. To je môj cieľ. A mať 300 miliónov v banke. Je to dobrý cieľ, ale nie je vždy výhodný, lebo musíte zomrieť a
a potom všetko to sa vám rozparí a vy stojíte pred nebeským súdom a rozhodujú vás, či vás zničia celkom, alebo či pôjdete na 500 rokov do pekla, alebo čo s vami bude. Nebude vám to jedno po smrti, na 100%, ani pred smrťou. Takže tak. A tak, keď sa ma pýtate, čo je môjim cieľom, tak vám odpoviem, že môjim cieľom je byť čo najviac spojený s Bohom. A čo sa týka vzdania sa môjho názoru, a ak sa vzdávate svojho názoru, vzdávate sa názoru druhej strany. A druhá strana je tá zlá strana. Takže, ak idete s Bohom, idete slobodne, pretože idete k Bohu a pýtate sa Boha, čo máte robiť. Ale druhá strana vám hovorí, že ste to vy. Že vy ste tá druhá strana. Rozumiete, čo sa deje? Druhá strana vám hovorí, že to ste vy. Hovorím vám, že druhá strana a vy idete proti Bohu a druhá strana vás ovláda. Boh vám dáva slobodnú vôľu, aby ste k nemu išli. A keď si pozriete modlitby, ktoré som vám hovoril, na konci, to mi teraz tu pekne prišlo, prvého videa z tejto trojice, tak tu mám. Sám od seba idem k Bohu, ale Satan príde s negativitou tiež sám od seba ku mne. Mojou prácou je odísť od negativity a nie sa s ňou stotožňovať. Dá sa to, je to iba na mne. Na kom to je? Iba na mne. Rozumiete? Takže hovorím vám, že druhá strana a vy idete proti Bohu. A druhá strana vás ovláda. Boh vám dáva slobodnú vôľu, aby ste k nemu išli. 46. A teraz pre tých, ktorí to tu nás sledujú ešte stále a počujú celé toto video. Hovorím vám, keď ste začali robiť poznámky, pustite si video znova a skúste si z toho robiť poznámky. Preto hovorím aj čísla, aby ste si vedeli, lebo sú rôzne informácie. Podľa čísel ich viete nájsť rýchlejšie. Sme na konci tejto prednášky, alebo pri konci tej prednášky, lebo je ešte 7 bodov, 8. A ak ste tu so mnou a počúvate toto, ste jedným z ľudí, ktorý vybral Boh, aby to počul, lebo všetko robí Boh, nič sa nedieje náhodou ani náhodou. Ktorí si nevypli video na začiatku alebo uprostred, takže máte možnosť zamyslieť sa nad sebou, že sa vás to dotýka a môžete vo svojom živote urobiť obrovskú zmenu. Tak o tom premýšľajte a urobte najlepšie rozhodnutie svojho života. Lebo to záleží na vás. Nie na mne, nie na Bohu, iba na vás. Takže poďme ďalej. 47. A musíte vedieť, že keď začnete konať pokánie, Boh vás vytiahne z hlbokého bahna. Toto počúvajte. Toto každého, kto začne činiť pokánie, alebo kto hľadá Boha. Keď začnete hľadať Boha, je tu mám kamaráta, s ktorým sa zvyknem rozprávať každý mesiac, ktorý je akože kresťan, ale kresťanstvo mu nejako smrdí a nevie sa s tým zmieriť a stále by volá, že čo a ako, a vysvetľuje mu veci, že nech odíde z kresťanstva, lebo je to jednoducho podvod a koniec koncov, darmo, že tam je to kresťanstvo je polopravda a keď je polopravda, tak môže byť aj viacej pravdy ako zla, ale je tam lož. A jednoducho koniec celého kresťanstva je lož, lebo vedie do modloslužby. A hľadá Boha. A Boh to vidí, že ho hľadá. A chlapec bol tiež taký grázel, aj pracuje, no ale aj robí všelijaké iné obchody. A hovorí mi teraz, že už pomaly aj ja krachujem. Nemám toľko peňazí, samé ťažkosti.
A hovorím mu, píšem mu, hovorím to, Boh vidí, že ho hľadáš a stavia ťa na, posiela ťa zbierať informácie aj ku mne, aj inde, aj cezo mňa mu posielam mu nejaké videá, pozerá moje videá a hovorím, keď už vidí, že ho hľadáš, začne ťa prať tými ťažkosťami. Zoberie ti stadiaľ to niečo, tam si spravil podvod, spravil si 50 000, zoberie ti ich a nebudeš mať toľko peňazí, ale musíš cez to prejsť, musí ťa vybrať. A teraz počúvate tieto informácie. Lepšie ich pochopíte teraz. A musíte vedieť, že keď začnete pokánie, Boh vás vytiahne z hlbokého bahna. A trvá, kým toto bahno z vás odpadne. Chápete, keď vás vyťahnem z bahna, tak tečie z vás dole to bahno a to musí stiecť. A očistí vás. A potom po chvíli ste len špinaví. A nie ste plní blata. Tak je to aj s pokáním. Ak sa obrátite k Bohu, vytiahne vás z toho odpadu, v ktorom žijete. Podvádzate, okrádate, klamete, preklínate, nadávate, ohovárate a tak ďalej. To znamená, trochu vás očistí od najhoršej špiny. A potom trvá niekoľko mesiacov, niekedy rokov, niekoľko rokov, kým vás dostatočne očistí. Že ste na úrovni,